hovno ma absolútne nezaujíma, lebo sem ani neprišlo. Pre mňa to nie je žiadna výzva, keď prehrám. Prídem do ringu, obchám ho do papule, zadusím ho. Sa ma dotkneš, tak ti prijebem. Aďo, pusu! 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 Vážení fanúšici, diváci, som tu s človekom, s ktorým môžete zhodnocovať svoj voľný kapitál a druhý a tretí pilier, lebo zadal sa ako jak blázon Samuel Pažický, jeho super je Peter Pinke a ja vás s promotérom Mr. Mudrym dneska budem sprevádzať rozhovorom práve aj s týmito fightermi. Ďalej tu bude mať ešte zápas Trouble Squad s Illegal Candym. Illegal Candy dnes nebude prítomný, ale Trouble Squad má pripravené že vraj nejaké špecifické antré, tak som na to samotne zvedavý. Ale spadne ti zadné koleso. Že nás zrazí, kámo. Čo si blázen? Kokos. Nespadni, Trabi. Čau. Trouble Squad, no teda vítaj, začnem tebou. Práve si týmto vstupom vybavil to, že tebou začneme. Bolo to krásne, doposiaľ som to na žiadnej tlačovke nevidel. Jak sa darí, chlape? Jasné, nastavuj si telefónik, maj ma v piči. Jasné. Čau. Čau. Ako sa darí? Keď ťa vidím už dobre. Si to tu zasmradzil, ale riadne, musím povedať. Dúfam, že pazuchy ti tak nesmrdia, keď trénuješ. Ešte viac. Ako ide tréning? Veľmi dobre. Videl som spárovanie trošku netradičné, že do steny si to tam tieňoval. A ja som úplne odrovnaný z Pážického, jak tu zrazu žije hen ruky tak, jak Sofokles. Počkaj. Daj sa na Pážického. Super. Vyzeralo to, že naozaj makáš, za čo som rád mene Celebrity Combat, že ten zápas nebude len, že dojdem, zoberiem peniaze a skúsim niečo trafiť. Myslíš si, že aj Illegal Candy, tvoj super, takto maká? To hovno ma absolútne nezaujíma, lebo sem ani neprišlo. Takže toľko k nemu, ale máš ho za to na tričku. Áno, budem predávať nový merch Illegal Tulen, takže to tam musí byť. Krásne. Ešte! Illegal Tuleň. Prečo práve Tuleň? Však a nevidíš, jak vyzerá. Však ako vidím, ale tak tam sa dá viac, že prečo Tuleň. Skoro jak ty. Ty si tupec. CC3 vyzývam Trouble Squada. Ozaj, kde je to hovno? Publikum sa pýta, kde je Candy a naozaj netuším. Jediné, čo viem s istotou povedať, že momentálne nie je tu. Ale zápasu sa zúčastní a som nerozumel ani Horné Orešany, ale dobre. On tu síce nie je, ale teda tiež by ma zaujímal tvoj názor na to, ako prebieha podľa teba jeho tréning. Myslíš si, že trénuje dobre, trénuje zle, trénuje veľa, vôbec netrénuje? Ja som videl pár storiek, čo dával z fitka a odtedy proste podľa mňa makal na začiatku a teraz nič nerobí. Ty naopak makáš dosť. Extrémne veľa. Mám dobrého trénera, proste mám ľudí, čo ma podporujú, takže idem do toho, idem ho tam zabiť. Čo ťa baví najviac na tréningoch? Je to pre teba prvý zápas v živote si ho nezažil, celé to akože okolo toho, tlačovky, adrenalín a samotný fight, takže ako sa pripravuješ, ako často do týždňa, povedz ľuďom viac. Snažím sa čo najviac, ale tak 4-5 krát do týždňa idem bomby proste. To je skvelé, to je dobrý výkon. Plánuješ v tom pokračovať aj po zápase? Chytilo ťa to, alebo je to únavné? Lebo ty mi prídeš, prepáč, ale ako taký, nože lenivec, vieš, že sa ti možno moc nechce, že radšej sa naješ, alebo dačo, víš čo myslím? Ožerem. No, to som myslel. Ale nie, určite, keby sa nájde nejaký super, tak ja idem do druhého zápasu, ja pôjdem do toho. Máme tu otázku z publika. Seva Strabo, počuj, mám otázku. Keď náhodou, že vyhráš s Candyom zápas, teda keď nastúpi, tak máš niekoho, koho by si ešte chcel vyzvať verejne teraz tu? Nerob. Áno, mám určite jedného adepta, ale proste
Pochybujem, že to príjme. Buď sa bude báť, alebo bude mať nejaké výhovorky, že celebrity nemá na ňo peniaze a také sračky proste okolo toho. Je to kolaborant, ktorý spolupracuje s Candym, je to proste jeden člen z jednej skupiny. Jak sa volá? Počkaj, tá skupina alebo ten člen? Čavo. David. David z Osenca? Však normálne povedz, vyzvi ho. David z Vrakune. David z Vrakune. Aha, Čavo si doniesol bandu s megafónom, ja som z toho... Trabo, povedz, kto to je? Kto to je? Je to David zo skupiny Samaria Karmic. Ale on povedal, že proste na ňo peniaze nemáte, takže... No na to, že som o ňom nikdy nepočul. On si myslí o sebe asi veľa. Toto je teda oficiálna výzva pre Davida z ďalšieho Karmit organizácie. Presne tak. Čo je vtipné, lebo Trouble Squad, my sme sa o tom bavili, mali sme spolu o tom debatu a práve ste vravili, že toto je jedinečné, kedy ty a Illegal Candy máte akože medzi sebou nejaký beef a že práve naopak si rozumejú takto tie organizácie Karmitov. On bol akože úplne v pohode chlapec, všetko v poriadku, my sme sa stretávali, bavili, ku mne domov chodil do polnoci, do jednej rána, proste úplne, že debatovali sme, pracovali sme spolu a jak vlastne prišla táto situácia, že som vlastne toto nejak zorganizoval, že ideme do toho, tak začal sa kamarádiť s Ilegálom viac menej a on proste zmanipuloval a natračil. Kudla dozad. Áno, Ilegál, fuj. Kudla dozad, takzvaná, od kamaráta k nepriateľovi, ale to sú životné príbehy a cesty a veľakrát sa toto stáva. Dobre, toto bol Trouble Squad, dámy a páni, jeden z najväčších mien na Slovensku, čo sa týka Karmitov. A díky moc, Trouble, za tvoju prítomnosť, na rozdiel od Candyho sa ti podarilo prísť. Uvidíme, ako dopadne samotný zápas, ste postavovo, typologicky podobní, takže to bude vyrovnané. Ja ukáže vyhrám. sa. Ako? Ja vyhrám. To by som ja vyhrám. Si presvedčený. Mám stavku, tak musím vyhrať. O čo si sa stavil? No, stavil som sa tuto s tým, áno, Peťo, na teba rozprávam. S ním som sa stavil. Peťo, jak ste sa stavili? Že proste, keď prehrám, tak musím proste zabehnúť cez obchod jak Borat v plavkách. A keď vyhrám ja, tak zabehne on, poď sem a potvrdz to tuto medzi, nech to je na kamere, to musíte natočiť všetci. Nech sa k tomu prizná, že sa stavil, že ide o Boratky. Takže toto je Čavo. Povedz, jak to bolo. Áno, bolo to tak, takže keď náhodou to takto bude, tak tiež budem v avióne behať polonahý, ale dúfam, že vyhrám ja a ty budeš nahý behať. Tomu ver, že nebudem. Teraz sa presúvame, speaking of stávka. Spomenula sa stávka, ktorá je zaujímavá, bude niekto behať v Boratkách v avióne, ale ani zďaleka nemá taký dopad na ľudský život, ako má stávka, ktorá je medzi týmito bláznami. Samuel Pažický a Peter Pinke medzi sebou majú stávku o kerku. Čavo, ktorý tu sedel predtým, veľký, gulatý, silný extrovert, Milan Tetiu Art, bude tetovať kerku priamo v ringu tomu, kto prehrá. Samuel Pažický, keď prehrá, dá si meno Peter Pinke na ruku, priamo v klietke. Peter Pinke, keď prehrá, tak si dá Grizzlyho na čelo. Je tak? Presne tak. Aj toto prináša Celebrity Combat a ukážte mi, kto iný to robí. No, budete dlho hľadať. Pre mňa to nie je žiadna výzva, pretože teraz som si dal vytetovať môjho top giftera. A to je bratislavský gifter. Ja, že Čavo si dal meno niekoho, one. Jo. Koľko ti poslal peňazí? Dosť veľa. Za jeden duel. Áno, a tak akože mať tam, vieš, akože meno niekde na zápesti, chápem, že si schopný viac menej, čím viac máš kerok, tak asi tým viac sú ti jedno. Pre mňa to nie je žiadna výzva, keď prehrám. Ale Grizzly na čelo? To je pohode, úplne. Samo, ako to vidíš ty? Prídem do ringu, obchám ho do papule, zadusím ho a vyhrám. Pozor. Teraz tu Sú tu nejakí moji ľudia! Áno. Sú tam, aha, lovci. Tvoji lovci ma chceli zbiť inak. Jak si to vychovávaš? Prečo? Čo neposlúchate more? Tomu ver. Ukáži. Poslúchajte svojho ocka. Bude zle. Dobre si mi nahral, keď už hovoríš ocko. Čo ti zajebalo s tým sakom dneska? Čo ti je? Čo, že mi tak normálne, však ja takto normálne žijem. Vonku je 30 stupňov pre vás na internete, keby neviete. Normálne cítim Pažického, aj medveďa, aj lovca, aj les.
Normálne. To je dobré. Ako ide príprava? Samo ty od zápasu s David Kay, ktorý si mal prvé CCčko, teraz je CC2, si že vraj stále v príprave. Občas ideš na autíčku poflexiť auto, ale akože pripravuješ sa. Chodím do lesa a boxujem do stromov a tak. A Hánky? užívam si to. Má červené hánky. Je to vidieť. Peťo je rukách. ale iba človek, ktorý môže prekvapiť. No, vieš, neviem si predstaviť, že by urobil niečo, čo skončí, že zle preňho. Ty už máš nejaké renomé? Ja, Peťo je človek, ktorý nekúruje medvede, ale jeho kúrujú medvede, chápeš? Peťo, kedy si naposledy kúroval s chlapcom? S chlapcom už dosť dlho nie, ale teraz mám novú priateľku, Ale... ktorá tu bude mať zápas teraz. A to je Johanka. Čo si zabil, brácho! Jo, Čo si blázen? prisahám teraz. Čo hovorí To je Johanka na to? Johanka. Tu máš úžasnú frajerku. Pusu. Nie, Johanka, si tu? Vieš to Aha! A čo robíš? Johanka, Tu poď sme. sem moja. Ona buď odchádza, lebo sa hanbí, alebo to ide potvrdiť. Ide sem. Ona sem... O môj Bože, Peťo, ty si to Sem pulol. ide. Počkaj, Nebite moju frajerku, nebite ju po po zadku zadku, do hej. piče. Majo Fit ju buchol po... Je to pravda, Johanka? Chodíš s Peťom? Áno, chodím. Super. A čo hovoríš? Krása. Oh! Čo ti... Nádhera. Tak Celebrity Combat spája a... Hľadali sa celý život, až kým sa našli. Počúvaj, Peťo. Daj mi Johanku. Čo hovoríš na to, že tvoj priateľ tými ústami, ktorými ťa boskával, lízal kokoty? To už dosť dlho Pardon. No, to už dosť dlho nebolo, takže ukľudníme sa troška, nie? Včera naposledy. Samo vraví, že hej, vieš. Krásne, láske sa medzi... Sámko sa tu teraz robí, pretože tu má svoju kinder mafiu. Dajme to. Ty tu nemáš nikoho, to než píšu. Má tu priateľku. Ja tu mám iba Hej, áno, priateľku, tak jedného ale človeka. aspoň tu nemám takú svoju mini kinder mafiu. No a čo? Brácho. Ja som vďačný za každých ľudí. Takže Chápeš? vravíš, že Samo Pážický by bez tej kinder mafie nebol nič? Že všade má len decka? Ale alebo čo jo, ty? nehravím to. Čo závidíš more mojich ľudí? Ja ti nezávidím. Že nemáš môj takú zlatý. komunitu? Ja ti nezávidím, môj zlatý. Že nemáš komunitu? Nemám čo závidieť. Moju komunitu, mojich ľudí mi závidíš. Nezávidím ti to. A Ty mi závidíš závidíš frajerku, Ja ti podľa iba mňa. prajem. No hej, tu ti najviac závidím, určite. Uvidíme v ringu. Takže, stala sa tu nečakaná vec, o ktorej som ja ako Však moderátor nebol minulé, informovaný. počkaj, sorry, že ti Vzťah? Čo? No a nič nám nepovedali, ani s Milanou sme o tom nevedeli. Počúvam Môžem ťa. čo si povedať? Musíš. Že počúvaj, však tvoja To sme frérka, tajili doteraz. počkaj, tvoja frérka sa pred týždňom olizovala s Adrianom Figom. Hore, však... Prosím, nič som s ním nemala, tak sa ukľudni. Troška sa ukľudni. Ja som kľudný celý čas. Johanka, chutnala Proste si... ja mám niečo proti nemu, on akože na streame dačo na mňa vypráva, akože nech sa ukľudni, more. Ja? Nie ty, Figa. Nie ty, Figa. Však si olizoval aj ty. Ty si povedal, že som sa olizovala s Figom, No. tak sa troška ukľudni, to není pravda. Kukuričky sladučké. Takže ochutnala si Aďové kukuričky, hovoríš. Nie, Ale veď pozri, keď sa s Peťom Pinke ľúbite, na tom není nič zlé. Peťo, čo vravíš? Pozeral si CC jednotku? Pozeral som, áno. Videl si zápas Erika Záhoriana? Jo, videl som. Čo hovoríš na to, že mal zápas aj s Johankou na hoteli? aký zápas? Nemal oh. zápas. Sa troška ukľudnime, nie? Ja hovorím to, čo viem. To, čo by bolo povedané. Keď nie niekto... To, čo bolo povedané. Ja som na každej tlačovke povedala, nič som s ním nemala. On si možno namýšľa, alebo ja neviem, to mi nie je jedno, mne to je ukradnuté. Platonicky možno bol zamilovaný do teba. Možno platonicky, ale mňa to nezaujíma. Chápem. Dobre. Tak odkáž mu, nech A si to nevymýšľa, je fakt. veľký rozdiel, že či on je platonicky zalúbený, alebo... No, Jasné. ja som s ním nič nemala. Takže ja mám
dobre sú vedomí, že? Kokotko si vymýšľa iba. Takže možno boj o Johanku. CC3 Záhoria, ale... Možno keď vyhrám toto nad Samuelom, tak Erika si vyzvem. Môžem sa opýtať niečo? Kľudne, opýtaj. Kukuričiak. Aďo, pusu! Určite nie. Určite nedáš jej pusu. Johanka. Počúvaj ma. Kľudne si hormón. Čo si to rozprávala na mňa, že som ťa olizoval, či čo? Či čo? A prečo by som ťa neoblízal? Však si pekná celkom. Ja by som ťa aj o ruku požiadal, len už... Prosím, ja som s tebou nič nemala, sa mi úplne hnusí. Ja som vás videl kurovať. Lebo si úplne slízky. Ja som vás videl kurovať. A počúvajte, ona ma nahovorila, ja som cestoval domov na stredné Slovensko, ona ma nahovorila, večer bolo o polnoci mi volala na telefón, že je tehotná so Separom. A ja som to vyhodil von, vieš, a na druhý deň mi volal Čo Separ. Čo závidíš? Na druhý deň mi volal Separ, že je na dovolenke a že s priateľkou čaká dieťa. Vieš, a teraz, ty kokot, ja si hovorím, ak som mu rozbil vzťah, vieš. Však, vieš, čakáš s niekým dieťa, však ťa môže aj trafiť, vieš, keď sa dopočuje, že Johanka, vidíš, jak ty držíš mikrofón, že ti vypadne kábel z ruky. Johanka, ty robíš tantra masáže, však ty by si to mala držať úplne ináč. Závidíš? No nie, lebo ešte som to nevyskúšal. A čo so Separom, akože sa ukľudní more? Čo závidíš? Chcel by si byť na jeho mieste, či čo? Na jeho mieste, Ježišmaria. No. Ježišmaria, Joj, čo? No, môžem ťa tak trošku objať iba. Tak nie, ako, nemôžeš. Tak príjemne. Sa ma dotkneš, tak ti prijebem. Ale pekná si inak. Boha do pi... Je Beti kámo. No ty vole, Adrian. Na ženu ideš. To prečo si spravil more? Na ženu ideš more. Tebe, nerobí Adrian. nervy do piče. Ťa zadusím aj s tými kukuričkami. Ti ich do krku napchám. Vypadni odtiaľ to more. Vypadni. Zmizni preč, figa! Kuš! Na ženu pôjde chlap. A viem! Retardovaný si ty kokot. Bitka Aďa a Jeffy Boja pre vás na Hero. Silné, napäté, bizarné, trošku figovsky sliské, aj to je to, aká bola táto skupina našich fighterov pri stole. Stalo sa mnoho vecí, ale to najdôležitejšie sa stane 21.6. priamo v GoPass Arene. PPV je inak dnes oficiálne spustené, predpredaj PPV. Takže pokojne kupujte, sledujte a podporujte. Ďakujem krásne. Toto bol Trouble Squad, ktorý mal najzaujímavejšie intro. Pažický, ktorý má najdivnejší outfit. Čo si povedal? Pinke, čo má najkrajšiu priateľku a... Nesmejte sa. A jeho samotná modelka Johanka. No páni, lovec medveďov, čo podporu som Sterdam.